Ja som si sem nasypal vlastne iba šťavelku, ona robí dosť také veľké hrudky, takže to je jedno, čím si to rozrobíte, ale v podstate preto som aj hovoril počas prednášky, že používam takúto nejakú nádobku, ktorá je nižšia, aby som dočiahol až na spodok a vedel si pekne nabiť ten aplikátor. Aha. To je celé, takto to nejako prebieha. Čiže toto sú približne 2 gramy. Urobí sa taká kapsula, ktorú potom pustím do toho sublimátora. Dobre? Dobre, ale najprv si spravíme normálne otvor. Tuto to nebudeme robiť medzi rámiky, lebo nad rámikmi majú asi centimeter miesta, takže to spravíme tak, že rovno pôjde priamo na tie rámiky všetky do úla tá sublimácia. Ja som to všetko hovoril už počas tej prednášky, čo je dôležité. Snáď aj niečo uvidíte, aj tie teploty, ako sa budú meniť, tak ako som hovoril na tej prednáške. Ja si počkám na tých 220 stupňov, budem mať nabitý ten aplikátor, vložím ho sem, stlačím, až keď budem mať túto rúrku vnútri v dierke a už bude prebiehať tá sublimácia. Bolo by fajn, kebyže vidíte aj ako sa tá... Tuto. Tam to chceš. Mm-hmm. Ako sa tá teplota bude zvyšovať a následne zvyšovať, ale dávajte si pozor, že kde stojíte, kde fúka vietor a až by náhodou tá para išla smerom k vám, alebo by ste cítili niečo, že vás dusí, tak choďte preč, nedýchajte, zadržte na chvíľu ten dých a potom sa vráťte. Dobre. Ono určite tá sublimácia z niekade vyjde. A niekam to pôjde. Potrebujem povolenie od Milana, že tam môžem dať tie 2 gramy a ja by som ich tam kľudne dal a zase to bude dôkaz toho, že či tie včely teraz nám padnú a zahynú, alebo nie. Dobre, lebo 2 gramy na takýto úl je nejaká trojštvornásobná dávka. Ja mám nastavených tých 220 stupňov, ako som hovoril. Ani som si prvé nepamätal, či 220, 230, ale mám nastavených 220 a už vidím, že sa zohrieva ten sublimátor. No teraz má ten kotlík 13 stupňov. Musíme počkať, kým bude mať tých 220. Ono to nebude tiež nejako dlho trvať. Už tú páru, čo je vidieť, tak to je tá šťavelka, čo tam zostala predtým. Že ona sublimuje už teraz. Dobre, 150 stupňov máme a už to ide rýchlo hore. Máme tu tento koberec. Ten koberec je horľavý, takže uvidíme, ja sa budem snažiť dať tú trubičku nie úplne až k tomu kobercu, aby nám nezačal horeť. Ja keď to robím na svojej včelnici, tak mám ešte dymák a túto dierku si zadymím, aby náhodou neprišli do kontaktu tie včely s touto zohriatou tyčkou. No, čiže tak. Sme na 214, 215 stupňoch teraz. Dobre, čiže môžeme začať sublimovať. Vidíte to dobre? Celý ten úlový priestor bol zasiahnutý, šťavelkami ide spredu cez letáč, aj zo spodu, aj vidíme, že ako sú tie včely zadymené. Momentálne 209 stupňov, 210 a pomaličky nám bude tá teplota sa zase zdvíhať, tá sublimácia už končí. Ešte keď vyberiem, tak budeme vidieť, že ešte sublimuje, ale to už sú iba také pozostatky, hej? Malinko. Ešte môžem vrátiť, ale už idem hore 225 stupňov, 230 stupňov a pomaličky sa presúvam k ďalšiemu úlu, zase si nabijem aplikátor a stále dokola. No. Takže to krásne prešlo. Ja som mám nastavené na tých 220 stupňov, už máme 233, 232 už mi ide zazaj dole, lebo je tam tá regulácia teploty. Hej. Neprehreje sa mi na to na tých 244. Maximálne sme niečo cez 230 dosiahli.
Mne sa podarilo pri tom dlhšom ošetrovaní dostať na 239 stupňov. Maximálne, ale cesty, keby náhodou, tak by som ho aj to odpojil ten sublimátor. Ale už vidíme, že už mi ide na 220, ako mám nastavené. Keby si prišiel bližšie, tak vidíme, že niektoré včely boli zasiahnuté úplne napriamo a oni sú také obielené. A teraz by som akože nemal ten úl nejako otvárať, ale môžeme sa aj zhora pozrieť. No. Tuto sme chytili trošku rámik, videli sme, že bola tá sublimácia akože prebehla, fajn. Ale chytili sme tu troška rámy, kebyže je dierka o niečo vyššie, bolo by to lepšie. No. Tu sú obielené, ale žiadna tragédia sa nekoná. Tak, dobrý. A potom možno, že keď sa bude uverejňovať to video, tak môžeš napísať, že ako dopadlo, že či žijú stále alebo nie. Áno, prosím. Inak tam teď vlezla osa jak do sámošky, jo. Takže...